Tradične plesovú sezónu v našom meste otvoril školský ples v priestoroch základnej školy Gorazdova. V piatok 17. januára privítal všetkých hostí riaditeľ školy Andrej Kúdela. Návštevníkom tohto plesu poďakoval za výber akcie, pretože okrem zábavy podporujú rozvoj tejto školy. Áno, celý výťažok z plesu je prevedený na konto rady rodičov. Posledný ročník, ktorý sme organizovali, tak tie financie boli použité na zveladenie školskej záhrady. Začali sme vysádzať naučný chodník. A s tohtoročnými financiami plánujeme inštalovať kamerový systém do útrob školy, ktorým sledujeme jednak prevenciu pred nejakými úrazmi a zvýšenie bezpečnosti. Ples každoročne privíta čoraz viac návštevníkov a tohtoročný sa zastavil na číslovke 142. Organizátor priznal, že je to takmer naplnená kapacita jedálne a ich záujem je, aby sa všetci hostia cítili pohodlne a nebudú už prekračovať túto hranicu. Na parkete sa ako prví objavili bývalí absolventi tejto školy. Plesovú sezónu v meste otvorila kapela s názvom Zuna Band tradičným valčíkom. Ten patril riaditeľovi spoločne s jeho manželkou a postupne sa pridali aj ostatní hostia. Tento ročník je špecifický tým, že sme sadili len na čistú zábavu, upustili sme od organizovania nejakých programov sprievodných. Keďže plesy organizujeme vždy v piatok, tak počítame s tým, že ľudia sú unavení z celého týždňa po práci a chcú sa zrejme len odreagovať. Jedinú výnimku tvorila bohatá tombola, ktorá sa losovala v prestávkach medzi tanečnými kolami. Už krátko po úvode to návštevníci plesu rozbalili naplno. Zuna Band sa postarala o zábavu na tanečnom parkete, pracovníčky jedálne ochutnú večeru, za čo všetko získali spoločne vynikajúce hodnotenie. Áno, bavíme sa, výborné tu je, výborné. Kapela dobre hrá, jedlo dobre. Výborné, všetko je výborné. Bavíte sa zatiaľ? Áno, veľmi dobre. A ste prvýkrát na tomto plese? Je 20, čas. Ja som tu chodil, keď boli deti malé, takže ja už som tu aj, neviem, 10. raz. A neplánujete to zmeniť, plánujete aj budúci rok prísť? Áno, áno. Super sa bavíme. A ste prvýkrát na tomto plese? Nie, ale štvrtý. Výborne. A ste prvýkrát na tomto plese? Šiestý. A plánujete aj ďalšie roky chodiť? Jasné, aj na budúci rok. Všetko je super. A ste tu prvýkrát? Prvýkrát. A prídete aj na budúce? Asi áno. Ja sa bavím super. A chodíte pravidelne na tento ples? Som tretíkrát tu na tomto plese. A zmenili by ste niečo, alebo všetko je super? Teraz sa bavím najlepšie. Tie dva plesy neboli až také dobré. Tento rok som tu prvýkrát a určite sa ešte zúčastním aj ďalšie roky. Kapela hrá, pohode, jedol dobre? Myslím si, že dobre. Pokiaľ sa ľudia bavia a tancujú a je plný parket, tak je to super. Vedeniu školy neostáva nič iné, iba pokračovať v organizácii, keďže ples sa stal neodmysliteľnou súčasťou plesovej sezóny v našom meste. Tak určite, ja si myslím, že pokiaľ sa ľudia budú takto zabávať, že jednoducho nie prečo neorganizovať, a i keď stojí to veľa času, námahy, je to dobre investovaný čas aj dobre investovaná energia pre nás. Okrem toho, že sa darí vedeniu školy každoročne pretvoriť jedáleň na tanečný parket, nemá núdzu ani o žiakov. Tak napriek nepriaznivým štatistickým ukazovateľom, čo sa týka počtu žiakov všeobecne v meste, my sa tešíme tomu, že počet žiakov na škole narastá. Tento rok sme sa prehúpli cez magickú 400 pre nás, čím sme sa v podstate dostali asi na strop kapacity tejto školy, keďže školu nechceme nejakým spôsobom nafúknuť, čo sa týka počtu žiakov. A jednoducho, je to pre nás taký záväzok, že jednoducho rodičia nám veria a my ich nechceme sklamať. Už teraz pre vás pripravujeme ďalšie reportáže z plesov mikroregiónu Bánovecko a Polovnického plesu.